používaných vo vojnových konfliktoch. Údajne skončili v rukách islamistov. Toto sú protitankové rakety a mínometné granáty, ktoré sa zneškodnili a našli v Líbii slovinských armádnych skladov. V roku 2005 ich poslali do nášho vojenského závodu, aby ich tam nevedela povedať. Časť týchto zbraní definitívne zakázaný. Slovensko má rozpočet na rok 2017. Pridané dostanú školstvo, armáda a dokonca aj redaktor. Pri leteckej katastrofe zahynul lietadlo. Stroj, internet. Operoval bez pacientov a údajne poškodil aj zdravie právnikov. My sme dostali exkluzívny tip od diváka, tak sme sa vybrali. Do spisov. Takmer 12 rokov čakajú na Otca. Mandarinky balené z Bratislavy prišli o jediné len za 79 centov. Prokuratúra najskôr vinila Mobilné dáta. Štát budú musieť zatvoriť.